Ahojte. Pre všetkých, ktorí sa rozhodli mať prehľad o svojom stravovaní, som pripravil jednoduchú pomôcku, ktorá vám ušetrí čas. Väčšina z nás má niekoľko obľúbených jedál, ktoré striedame. Takže v konečnom dôsledku máme niekoľko typov raňajok, desiat, olovrantov a hlavných jedál. Čo môže byť približne 20 až 30 jedál, ktoré opakovane používame. Jedlom rozumieme v našom prípade unikátnu kombináciu potravín a ich množstva. Napríklad hlavné jedlo môže byť fazlová polievka, pečené kuracie stehná, varená ryža, mrkvový šalát. Aby sme nemuseli vkladať do denníčku položku po položke každý deň, ukážem vám malé zjednodušenie. Pripravil som si na ukážku jeden vyplnený deň, kde mám všetko, čo som jedol počas dňa, a z týchto položiek si vytvoríme spoločne jedlá. V denníčku pri každej hodine sa zobrazuje hviezdička, ktorá vám signalizuje, či kombináciu položiek v tejto hodine už máte uloženú. Ako prvé si vytvoríme raňajky, ktoré mám zapísané o 7 hodine. Klikneme na hviezdičku a následne si zvolíme, o aký typ jedla ide. Toto rozdelenie vám uľahčí vyhľadávanie. Môžete si zvoliť jedno alebo viac možností. Túto voľbu môžete v budúcnosti zmeniť. Po uložení hviezdička zmení farbu a signalizuje, že túto kombináciu už máte uloženú. Uloženie jedla si môžete skontrolovať. A to tak, že kliknete na tlačidlo Pridaj a podľa typu si nájdete uložené jedlo. Takýmto spôsobom si vytvoríme aj ďalšie jedlá. Z 12. hodiny si spravíme hlavné jedlo, pretože to je obed. A z 3. hodiny si spravíme olovrant. Uloženie jedál si môžete znovu skontrolovať kliknutím na tlačidlo Pridaj. Uložené jedlá si vložíte do denníčku tak, že kliknete na Pridaj, nájdete si to správne jedlo, zvolíte si množstvo, dátum a čas a pokiaľ ste spokojní s voľbou, dáte uložiť. V denníčku nájdete vložené jedlo. Postupom času sa vám môže stať, že si chcete zmeniť už uložené jedlo alebo vytvoriť novú kombináciu, napríklad pridaním alebo zrušením položky alebo zmenou hmotnosti niektorej položky. V našom prípade som sa rozhodol zmeniť raňajky, a to tak, že množstvo vločiek si zmením na 100 gramov. Raňajky už mám pridané do denníčku, stačí ak pri vločkách kliknem na úpravu a zmením množstvo vločiek. Všimnite si, že hviezdička už nie je farebná, a to preto, lebo takúto kombináciu ešte nemám uloženú. Keď som so zmenami spokojný, postupujem tak, ako keď vytváram nové jedlo. Kliknem na hviezdičku, zvolím typ a uložím. Následne vo svojom zozname jedál uvidíte dvoje raňajky, ktoré sa líšia množstvom vločiek. Stačí sa rozhodnúť, ktorú variantu si chcete pridať do denníčku. Verím, že vám toto jednoduché zlepšenie ušetrí čas, a ak máte otázky, môžete ich napísať ako komentár pod videom. Ďakujem.